Ako si spokojný s tým, ako si zvládol poolympijskú sezónu? Tak poolympijská sezóna, myslím, že nadmieru zatiaľ celkom spokojnosť. Človek vždycky je nespokojný a vždycky chcel trošku lepšie výsledky, ale naozaj po tej olympijskej som spokojný, ak to ide. Čo, tohto roku si mal jedinečnú príležitosť mať európsky šampionát, síce nie v triatlone, ale v akvatlone na vode, kde si vyrástol v Petržalke na Draždiaku, bol to najsilnejší, získal si titul majstra Európy, bol to najsilnejší zážitok tohto ročným pre teba, triatlonový? Tak bol to určite najsilnejší zážitok, tá atmosféra preteka doma je vždycky veľmi špeciálnym a ja som mal vynikajúcu fázonu alebo formu, takže sa to tak celé dostalo dokopy, že som si to, že ja určite je to jeden z highlightov tohto roka. Nečudovali sa superi, že najlepší svetový plavec medzi triatlonistami vyrastol na Draždiaku? Bol som prekvapený, že tá atmosféra bola veľmi dobrá, bolo tu aj strašne veľa zahraničných, okolo cez 300 zahraničných, ktorých pretekalo a každý došiel za mňou a veľmi sa mu tu páčilo, čo možno, tak mali by sme byť taký hrdejší na to Slovensko, na tú, dajme tomu, Petržalku, Bratislavu a viacej si vážiť to, čo máme, pretože tým zahraničným naozaj sa im to páčilo. Je pravdepodobné, že ten model ako domácej prípravy, že zotrvá až do olympiády, alebo je možné, že dojde k zmene nejakej? Tak ja sa stále snažím inovovať, zlepšovať a pracovať na sebe, nestagnovať, takže uvidíme, že kam aké dvierka sa mi otvoria, čo ma napadne, kde sa zlepšiť, čo sa zlepšiť, akými ľuďmi sa stretnem, takže ja stále som otvorený sa zlepšovať a čo bude pre mňa najlepšie, to urobím.